zorientovať, zase sme do piče. Ako breaker. Končí a druhý začína. Ešte som sa tady tvoja najazdil. Zapráhneme tí ceci, že si tu zažiť poradnú jazdu. Si dosrali na tých sánkach. Sme chodili do zelených známe, na stanovačky, no tuto je to pravidelné najebaný na auto. Taká skôratka. Jasne. Policajt to bude prísť. To tu si nemôže ani chodiť. Však to ani nemá čo robiť. To máš v podstate ako po súkromnom pozemku, keby si sa volal, nie však ty. A keby máš svoj veľký pozemek, tak ty si tam môžeš aj 10 rokov. Asfalt. To je asfalt. Ty koko, tak ten bol tvrdý voláky. Miro, ale tam sa neurobí, ako to novinci projdeme. Ale prosím ťa. Tam keď sa zahrábeš, tak ťa bude musieť dojť s tankom vytáhnuť. Nestresuj, však to je len sneh. Ten prvý bol tvrdý. Ešte, že som bol tí poháre, ona vyložiť, lebo som tu mal 6 cigaretek pohárov, či už boli na patrti. No, tak to. Svetelky dáva tak. Počuješ ma? No. No? Myslím, že po tej roli by to bolo lepšie obejsť. Počkaj, ja idem prvý. No, ale tak opatrne, aby som nezavúčal. Neboj. Roli by to nebolo také zaujímavé. To ne. Som nečakal, že už bolo také zaujímavé. Prejdi tento kúsek a ideme na rolu? No, to bude lepšie, hýbaj. Ale tá ľavá rola vyzerala o moc lepšie. A idem tam. Íď stade. No, idem tam, počkaj, poď za mnou. No, toto by bolo veľmi divné.